predtým, ako by sme teda začali túto diskusiu, by som sa vás chcela opýtať, publika, že kto bol na Kube už, okrem teda, ja som tam nebola, ale okrem našich speakerov. Neopýte sa. Takže jeden. Dobre, a kto by chcel ísť na Kubu? Mišo, ty tam chceš tiež? Fajn. Ďakujem pekne. Tak moja prvá otázka na našich speakerov je, že keď sa povie Kuba, tri nejaké také slová, respektíve myšlienky, ktoré vás napadnú, sú aké? Môžu to byť, neviem, pozitívne, negatívne, priestor na zmyslenie a tiež aj publikum, keď sa povie Kuba, čo si predstavíte? OK. Cigány. Aha. Salsa. Fidel. Salsa. Krásno pijú. Ja si predstavím hip-hop už. Určite úsmevy na tvárach. A spontánna energia. Ja si predstavím môjho kamaráta, ktorý tam zrazil krv. Ja si predstavím, že to bolo skôr na útoke. Aha. Nie, aha, že smutné, ako celkové? Ja si predstavím socik. Socik. Peťo, mohol by si začať so svojím, možno ešte takým, elaborovať svoje myšlienky? Socik, potom... Socik, príroda, no. ako povedal ja, tak... je to trošku smutné. V tomto filme bolo vidno niektoré zábery, ktoré ukazovali takú škarejšiu tvár Kuby. Bolo vidno niektoré zábery, ktoré ukazovali tú krajšiu tvár Kuby. A o tom to je, že napriek tomu, že je to krajina, ktorá oficiálne proklamuje socializmus, to znamená rovnosť medzi ľuďmi, tak tie rozdiely medzi bohatými a chudobnými, medzi peknými štvrťami diplomatickými a medzi štvrťami škaredými v centre mesta, na okrajoch mesta, kdekoľvek inde, tak tie rozdiely sú priepasné. To sú paláce s krásnymi záhradami, kdeže je zopár vyvolených ľudí. A potom ten zvyšok, to sú, možno ste si všimli, ulice, odpadky, steny, ktoré sú poznačené nielen plesňou a časom, ale aj rôznymi exkrementami. Psíci túlaví, ošarpané budovy. Čiže krajné kontrastu pre mňa, v každom prípade. Tam na tej kúpe bol, vlastne nikdy by som sa tam nedostal, keby nebolo človeka v ohrození a po tých ich podporovateľov. A dostal som sa tam tak, že no taký môj základný pocit, keď som tam bol, tak bol smutok a tak trochu strach. Tak aby som asi mal povedať, že prečo tam bol, takže môžem teda. Na tej Kube som bol vďaka človeku v ohrození a niesol som tam lieky. A preto som mal trochu strach z toho, že ako to celé dopadne. Nakoniec sa to podarilo, nebol som tam sám, bol som tam vlastne viac. Podaril som tam všetkým a ja som bol len ako vykonávateľ tej veci. Takže ten strach bol taký základný pocit od začiatku dokonca, kým som tam bol, nie nejaký strašný strach, ale strach z toho, že to nevidí, alebo strach z toho, že sa to nepodarí. A druhý pocit bol taký, že taký smutok z toho, ako to tam je, že tam je naozaj veľká chudoba. To, čo bolo tuto v tom filme, tak mi pripadalo, že to bolo nič proti tomu, čo tam je. Aj tí chlapci, ktorí tam hovorili, tí odvážni chlapci, hovorili na meste republiky, myslím, že to bolo. Čo je také veľké námestie, na ktorom sú na kraji ministerstva, je to obrovské priestranstvo. A keď som ja išiel cez to námestie, tak mi nebolo všetko jedno, lebo akože som cítil tú takú čudnú silu tej moci, ktorá nie je vôbec dobrá. Ale strach z čoho? Strach z toho, že to nevidí. Že to, čo tam budem robiť, tak sa nepodarí, že sa to, čo tam mám odniesť, tak mi zoberú, alebo sa tam aj tam dostane, takže z toho som mal strach. Že to bude napríklad polícia, ktorá by ťa... No jedine polícia, no. No áno, že vláda ako hej, že nie. Nemal som strach z nejakej kriminality, alebo z tých psov tuľavých, to vôbec nie. Že... tie tuľavé psy sú práve naopak rovnako krotké ako ľudia, takže tam nejaká kriminalita
nehlási. Takže moje dva pocity sú strach a smutok. Ale... A prečo by ti mali brať tie lieky? Pretože sme ich niesli pre disidentov, ktorí boli už párkrát vo väzení a bolo to lieky pre ľudí, ktorých práve prepustili z väzenia. A oni sa nemôžu dostať k lieku? Nie, lieky tam sa nedajú dostať na kúru poriadne. Aj zo pár vlastných paralénov som hovoril. Ale ja myslím, celá. Dobre, takže zatiaľ máme takú negatívnu, možno stránku kontrastov, smutné zážitky. Poďme na ľavú stranu. Peti? Ako pre nás to bol určite zážitok v tom, že my sme teda ľudia, ktorí v tom čase komunizmu na Slovensku veľmi dlho nežili, takže ako deti sme nevedeli, čo to znamená. Čiže vlastne príchodom na tú Kubu sme si až tedy uvedomili, že možno ako sa žilo u nás a ako sa ako pokračuje to žitie v takejto krajine, ktorá teda je odriezaná od sveta aj tým, že je to vlastne ostrov a možno aj to je ten dôvod, prečo to tam tak stále je. A naozaj, ako Peťo povedal, tie kontrasty sú tam veľké a naozaj majú možno šťastie tí, ktorých rodiny vycestovali, respektíve ušli vlastne do Ameriky pre nejakými rokmi a teda, ako bolo v tom filme povedané, že vymeniť priateľov za gate z cudziny, tak tam to asi tak naozaj funguje, že sú ľudia, ktorí majú teda tie to značkové oblečenie vlastne zo zahraničia a sú práve tí, ktorí to oblečenie nemajú a sú odkázaní na tých turistov, ktorým dajú jednoducho nejaké roztrhané nohavice, ktoré tam jednoducho tým ľuďom necháte, pretože vidíte, že oni ich fakt potrebujú, aby by ste ich aj tak doma vyhodili. Hej. Takže toto je naozaj taká skúsenosť, ale samozrejme bolo aj veľa pozitívnych, že tu ľudia jednoducho, mnohí sú spokojní s tým, čo majú, lebo iné nepoznajú a sú v podstate šťastní. Hej. Lebo naozaj nemajú na výber v zásade. Takže... Ďakujem. Ja by som len k tomu, čo by to povedal, v podstate povedala väčšinu. A ja som sa pýtal našej sprievodkyni, ktorá mimochodom bola Češka, ktorá si zobrala Kubanca ešte vlastne za tých socialistických našich čias a potom, že strašne zalúbená, odišla s ním na Kubu. Ja som sa pýtal, že prečo vôbec tí ľudia, ako ono, tam vidíte, že tí ľudia sú šťastní, spokojní istým spôsobom. A že prečo to vôbec také, keď ten režim evidentne podľa viacerých a podľa toho, čo sme videli, to nefunguje. Tak ona hovorila, že pozrite sa, za čas Batistu, za čas Španielov, v podstate vždy boli zvyknutí žiť pod určitým, pod niekoho nadvládom. Tým pádom oni nič iné istým spôsobom nepoznajú a preto sa väčšina ani z nich proti tomu nebori. Potom samozrejme je tam nazvime inteligencia a disidenti, ktorí potom už sa snažia niečo proti tomu režimu podnikať alebo teda nejakým spôsobom sa mu postaviť. Počas svojho pobytu na Kube mali ste teda možnosť sa dostať do konfrontácie s obyvateľstvom, teda s Kubancami? Takže vy ste teda videli takú tú pozitívnu stranu, alebo že sú teda spokojní so svojím režimom. Respektíve, nie sú spokojní, ale sú šťastní. Nedá sa to tak generalizovať úplne, ako závisí, ako tí možno, ktorí majú tí Kubanci, čo majú možnosť sa stretávať s turistami, tí majú tie oči dobre otvorené a vedia. Dokonca my sme mali jedného turistu vlastne v takej oblasti, myslím, Piñal del Río to bolo, kde sme išli do takých hôr, tak v podstate ona sa aj, myslím, Maja sa pýtal, že čo si my o tom myslíme, že čo by asi tak mali robiť, hej? A s tým celým, lebo oni vedia, že ako my žijeme, oni dokonca vedia, aké máme dokonca priemerné platy na Slovensku. Tí ľudia vedia, lebo sa pýtajú turistov a tak ďalej a vedia aj to, že im vlastne klamú, že teda na Slovensku stále teda ten komunizmus, teda tak ich učia, že na Slovensku stále ten komunizmus pretrváva a že stále teda máme sa dokonca horšie ako oni, hej. Takže to ich vlastne učia, tí, čo teda sa stretávajú s ľuďmi, vedia, že tak nie je. Čiže... A kde ich to učia? Prosím? Kde ich to učia? V školách učia o tom, že na Slovensku je komunizmus. Áno, a že si máme horšie ako oni dokonca. Nie, nie, ono je to takto, že po páde komunizmu, ono je to tam definované, alebo vysvetlené tak, že na Slovensku bol komunizmus, silný socializmus teda, ktorý po 89. padol a my sa tu máme ešte horšie ako to, čo bolo predtým. Tak to je trošku iné, no. Áno, pardon, to som chcela vlastne, som myslela za druhú myšlienku. Čiže v podstate tí, čo vedia, ako to je, tak by to chceli aj zmeniť, ale v podstate nevedia, ako by to zmenili a tí, čo nevedia, možno, že práve tá chudoba, ktorá tie informácie nemá, tak jednoducho to sú práve tí usmiatí, ktorí jednoducho sú spokojní možno s tým, čo majú a nesťažujú sa. Ako bolo povedané, že jednoducho
Je to väčšinou tá staršia generácia tých spokojných ľudí? Alebo stretli ste sa aj s mladými, ktorí by boli spokojní? Skôr s tými mladými sme sa rozprávali, lebo tí vedia po anglicky. Tí starší, to bolo také diskutabilné, my sme ani nemali až takú možnosť. Vy ste s nimi hovorili po anglicky? A odkiaľ sa, teda, že oni sa tam normálne učia angličtinu? Alebo to tiež boli študenti univerzity, ktorí vedeli, alebo teda boli to študenti technických nejakých smerov, ktorí samozrejme mali to potom aj nejaké vedľajšie predmety asi v angličtinu. A taktiež možno aj vďaka ľuďom z organizácií typu Človek ohrozenie sa k ním tam následne dostávajú knihy v angličtine a tam, kde sa mohlo hlavne cez to učia. No, to s tým, kde sa my stretli, tak teda rozhodne na dve kategórie. Tí, ktorí s tým režimom nejakým spôsobom koexistujú, k zároveň spokojnosti oboch strán, dá sa povedať, tak tí, to boli väčšinou ľudia, ktorí majú nejaký ten svoj penziónik, lebo to je jedna z možností, ako podnikať na Kube. Môžete mať kaderníctvo, môžete mať novú reštiku, môžete mať penzión, môžete mať taxík, alebo akékoľvek staré auto, ktoré nazvete taxík. A takže tí ľudia boli veľmi opatrní, pretože pre nich je dôležité, aby si zachovali to, čo majú, aby si zachovali tú možnosť dostávať príjmy v konvertibilných pesách, to ešte sa možno to porozprávame, čo to je vlastne. A tí boli veľmi, veľmi opatrní. Takže my, keď sme sa akože nejak začínali dotýkať citlivejších tém, tak oni veľmi rýchlo zvrtli až na to, že aká je tento rok veľmi dobrá úroda ananásov alebo na niečo podobné neškodné. A k ním sa nám dosť ťažko dostávalo s jednou výnimkou, kde sme boli trošku dlhšie jedného chlapika. A ten sa potom začal vypytovať, teda ako je to u vás, že skutočne potom skončení toho sociku sa to všetko už akože zlepšilo a tak ďalej. On to tak trošku snažené ako vysvetliť, ale veľmi ťažko človeku vysvetliť, ktorý nikdy nezažil nič iné ako takýto režim, čo to vôbec je, keď žijete nejakým iným spôsobom. No a potom ľudia, ktorí s tým režimom nekoexistujú dobre, ktorí povedzme z nejakých dôvodov majú problémy, či už ich vyhadzujú z práce alebo prenasledujú iným spôsobom, no tak tí samozrejme proti tomu režimu sú naladení ostrejšie. A dokonca veľmi ostro. Že niektorí z nich majú vlastné časopisy, vlastné noviny, ktoré vydávajú väčšinou tajným spôsobom a snažia sa trošku kompenzovať tú situáciu na ostrove, kde jediným oficiálnym zdrojom informácií sú štátne médiá, ktoré, mám tu aj iné noviny, to si potom asi vám ich aj dám povedať, ktoré, to je taký bonmot na Kube, lebo chýba tam viacero vecí, jedným z tých je toaletný papier, tam je problém. A preto hovoria, že aspoň, že máme tieto noviny, lebo to je jediný spôsob, aký sa dajú reálne kúpiť. Takže asi tak. Niečo podobné, ako nás za cestalizmu, keď sa trhali hnoje. No. Ano, Michal? Ja by som sa možno spýtal, o svetle toho, čo hovoríte a toho, čo sme videli v tom filme. Žijem v takej dileme. Proste, ja sám si hovorím, alebo nechcem si pripúšťať, že na tej Kube je to také zlé, myslím, po ekonomickej, po sociálnej stránke, teda, že je tam veľká chudoba, že je tam nedostatok, proste, že tam teda nie sú lieky, vzdelanie, takéto veci. Na jednej strane si to nechcem pripustiť. Na druhej strane, potom čítam nejaké články, alebo sa stretnem s ľuďmi, ktorí mi povedia, že je tam obrovská chudoba, že je tam obrovský nedostatok, že tí ľudia a celý ten život, celá spoločnosť je neviem koľko desiatok rokov za tou našou. A potom vidím napríklad takýto film opäť, kde tí chalani majú teda nejaké počítače, majú pripojenie na internet, majú mikrofóny, majú tam nejaké mixpulty, vedia sa hýbať ako americkí reperi, používajú nejaké slova proste z angličtiny. Na druhej strane však tvrdia, že v živote nesurfovali po internete. Asi ďalej sa dočítame a ďalej počujeme, že ťažko je tam dostať nejakú elektroniku, čiže odkiaľ sa, kebyže si napozerávajú tých reperov, kebyže to vidia na nejakom DVDčku, odkiaľ ho majú. Proste som niekde stratený, tak mi to približte, že teda, ako to je s tou chudobou, ako je to s tou sociálnou situáciou na tej Kube, ako je to s tým pripojením na internet, lebo fakt aj to, čo oni hovorili, proste mali
okuláre, vyzerali ako, že sú strašne chvíli a proste museli vedieť, že čo sa okolo nich v inom svete deje, lenže človek, keď nemá ten internet, tak neviem, odkiaľ sa to dozvedá, oni to len počúvajú, alebo ja neviem, chytajú nejaké stanice. Mám určité vákuum v súvislostiach týchto. No, ono je komplikovanejšie, ako bol ten film, ja som pripadal taký v nejakom zmysle, vyzerali veľmi odvážne, na druhej strane, keď vystupovali ven také veľké show, ako tam bolo v telke, tak mi vôbec nepripadali ako underground. Podľa mňa jedna skupina, ktorá je undergroundová kubanská, viem, oni sa volá Porno para Ricardo, teda Porno pre Richarda, ktorých nepustili vystupovať do Európy, okrem ich speváka, ktorý sa volá krstným menom Gorky, priezvisko myslím, že Akila alebo tak nejako. Tento človek bol v Prahe v lete na festivale, ale jeho skupinu nepustili, tak hral s českými hudobníkmi. Tento človek sa nikdy nestane do televízie, nikdy nedal žiadnu súťaž, nemá počítač, nejak som by to strihal, nemá tam môj Final Cut, čo je pod niekým tož program na strihanie videí. Čiže to normálne sa dá podľa mňa počítač na Kube, z toho, čo ja viem 8 týždeň, čiže, ale stretol som sa s ľuďmi, ktorí majú problémy aj s normálnymi obyčajnými. Nie len s tými s normálnymi na ulici a väčšina z nimi rozpráva, že to proste je akoby nemožné. Čiže títo chlapci túto odvážne pripadali, že asi až takí odvážne nie sú a niečo asi majú s niekým spoločné. Je to môj pocit z toho filmu, neviem, či to tak naozaj je. Takže. Ďalšia vec, ten internet je tam tak, čo viem, je veľmi drahý a dá sa to robiť podobne ako aj u nás. V zmysle, že si kúpite nejaký kredit, niečo ako keď si dobijete telefón, ale je to kredit na internet a môžete používať internet buď cez telefón, ktorý tam je trošku rozšírený, keď je to strašne drahé, ale samozrejme to vždy ide cez jednu monopolnú sieť, ktorá to kontroluje. Čiže keď niekto tam niečo píše, tak alebo volá, tak si to dá počúvať. A tak to je tak s tým internetom. A tá chudoba, ešte k tomu len poviem, že som stretol na tom nábreží Havanskom takých ľudí, ktorí tam chytajú ryby a jeden večer som tam tak išiel, strašne veľa rybárov tam bolo, starší, mladší a potom som stretol takú trojicu, jedno dievča, dvaja chlapci asi vo vašom veku, ale už poviem, už trochu mladší od mňa, ktorí si kúpili od takého chlapíka, ktorý tam predával také tie milóny, to je milóna háčik a začali chytať tie ryby, tak som tak nejak prihovoril, môj veľmi lánamo španielčine a trošku po anglicky a rukami nohami, že prečo chytajú ryby a že prečo keď si ľudia chytajú ryby a oni hrávali, že sú hladní, čiže tie ryby chytajú preto, lebo sa to, je to ľahké v zásade, že keď chytí takto ryby, tak sa naje on, keď chytí ryby, tak sa naje jeho rodina. Takže toto je taká ako realita, ktorú som zažil. Bol som tam týždeň, čiže nemôžem hovoriť, že naozaj to na tej Kube je tak, ale toto som videl na vlastné oči. Ešte. K tomu, čo si hovoril, Miško, tak chudoba na Kube, no, treba to zobrať do rovinu. Prvá je oficiálne hospodárstvo, oficiálna ekonomika. Plat človeka, ktorý pracuje v normálnom jobe niekde, pričom treba sú to všetky joby sú štátne, hej, pretože je to socik. Tak je okolo 250 pesos na mesiac, pesos kubánsky, ale. To znamená okolo 8 eur na mesiac. 8 eur. Teraz, už to samo o sebe je dosť zlé, ale keď si zoberiete, že ja neviem, kilo mesa tam stojí možno nejakých 20 pesos, alebo 30 pesos, chlieb tam stojí 10, 15 pesos, 20 pesos. Ty si to videl, že za svoj mesačný plát si kúpite 15 chlebov, koniec, tam sa skončili. Takže toto je tá situácia, ktorá tam je oficiálna. Teraz, z tohto dá sa vyžiť, no nedá sa. To znamená, že to je tá druhá rovina, že tam má každý bočný príjem. Či už sú to nelegálne aktivity, ako je prostitúcia alebo niečo také, ktorá je mimochodom veľmi rozšírená, najmä medzi mladými. Ako hej, mladé dievčatá, mladí chalani, tam ešte potom poviem na... To platí turisti platia, alebo keď nemám na to platia? Turisti platia, turisti. Takže to je jedna vec, potom každý to má nejaké staré auto, staré myslím z 50-tych rokov, 60-tych rokov, to je jedno, tak robí taxikára. Každý, kto má nejaký domček, ktorý je aspoň trošku v svetu, tak si tam prenajíma nejakú miesto. Tam prenajíma miestnosť nejakým turistom, ktorí prídu. Prípadne majú, ako ste povedali, v zahraničí rodinu, ktorá im posiela peňažky. No a tam je ten trik, že on ten človek, ten taxikár, za jednu jazdu taxikom si vyúčtuje asi trojnásobok toho, alebo dvojnásobok toho, čo by normálne zarobil za mesiac, hej? Za jednu jazdu taxikom si toho zaúčtuje. Čiže tam sú dve paralelné, úplne paralelné hospodárstva. Jedno je také, ktoré operuje s tým úplne najzákladnejšími potravinami, oficiálne, tam si kúpite za ten svoj plat nejaký kusok rýže, kusok zemiakov, niečo také. Potom je úplne
iné hospodárstvo, ktoré operuje práve na valutách, na konvertibilných pesách, ešte potom možno sa o tom budeme hovoriť, rozprávať. A toto hospodárstvo je schopné zabezpečiť aj iné statky, napríklad šampón si môžete kúpiť za konvertibilné pesa, teda za valutu. A kde? V špeciálnom obchodu, než ako náš kúzec. Pre turistov. Hej, môžete si tam kúpiť vložky, napríklad dámske, alebo plienky, alebo čo ja viem, práci prášok napríklad, hej. To sú veci, ktoré si kúpite za tieto valuty. Oblečenie, také už trošku aspoň nehandroidné a ďalšie veci. Čiže oni prežijú, oni majú tie veci, len musia to robiť takto. Hovoria podľa izkierna, teda na čierno. Ešte prepáč, že k tej elektronike veľmi ťažké dostať, veľmi ťažké zohnať. Niekedy príde. Ja som sa rozprával s človekom, ktorý sa išiel kúpiť auto. Pol roka čakal a potom niekto zavolal kamarát, že došlo auto. Tak rýchlo si ho išiel kúpiť, lebo prišlo. Keď si sa budete rozprávať s vašimi rodičmi, povedia vám, že za socikú, proste mali známych v obchodoch. Že došli rifle, tak rýchlo niekto volal, že došli rifle, poď si kúpiť, lebo sa to vypredá. Asi taký spôsob. Papier, kancelársky papier, nemožné zohnať. Ľudia, ktorí tam pracujú na misiách rôznych, tak si nosia papier z domu, lebo tam sa proste nekúpi. To není. Čiže možno toto. A internet, pokiaľ človek není s režimom spriateľný, tak internet proste nemá. Áno, ale veľmi dráma. Asi 6 eur náhodnú príbeľ. A nemajú potraviny na prídeľ? Majú takú knižku, vlastne to Libreta dáva z Tesimiento a ono to funguje prídeľným spôsobom, ale aj tak za to musia niečo platiť. A tých potravín, ktoré dostanú na prídeľ, nie je veľa. To je na mesiac, je to asi kilo a pol mesa, neviem koľko presa zemiakov, jedna krabička cigár alebo dve krabičky cigariet. Takže tie prídely sú maličké. To... Nie sú tie prídely tak, aby prežili vlastne deň, že majú chlieb na jeden deň, fazuľu, rýžu? No, dostanú to na mesiac. Ako tie prídely nie sú dostatočné, aspoň podľa tých informácií, ktoré... A koľko platia za tie prídely? Sú to nejaké zľavnené ceny, nepoviem teraz úplne presne sú. Bo ty si sa vyjadroval tak, že dostanú nejaký plat a za to si musia kúpovať potraviny, ale niečo na tom nesedí, keďže dostávajú potraviny na prídeľ. Ešte raz, že tá knižočka, ktorú oni majú, to je akoby taká prídeľová knižka, hej? A ten prídeľ, ktorý oni dostanú, si aj ten musia kúpiť za nejakú zľavnenú cenu, hej? To znamená, on príde s tou knižočkou a povie, že chcem svoj prídeľ, hej, ja neviem, zemiakov. Ten človek v tom obchode mu dá tie zemiaky, on za to niečo zaplatí. Neviem ti povedať presne, že koľko. Teda ak chce niečo naviac, tak to musí kupovať už za vyššie ceny. A ja môžem teda doplniť teda tým, napríklad tej kozmetike, že oni majú prídeľ potraviny, majú napríklad aj prídeľ mydlo, hej, že jedno mydlo na mesiac, ale potom už viac nie je, hej, čiže tam je naozaj vidieť, že oni v podstate sú závislí na tých turistoch v tom zmysle, že oni vidia, že turista vychádza z hotela, tak oni sa postavia k tomu autobusu a oni vedia, že tam sú v hoteloch dávajú mydla a takéto veci, takže v podstate oni si pýtajú normálne od vás nie peniaze, ale mydlo, hej. Tam nikto nechodí žobrať peniaze, ale oni si pýtajú pera, cerusky, farbičky, mydla, cukríky, takéto veci, hej. Ono vlastne naša sprievodkynia povedala, že pokiaľ chcete miestnym niečo dať, tak z hotelom iba zostane, zoberte tie mydla, šampóny, čokoľvek, čo tam bolo. A takto to rozdávate, že častokrát si to budú v podstate viacej vážiť, ako akékoľvek peniaze by ste im dávali. Mm-hmm. Môžem sa spýtať, že kedy ste boli na Kube? Pred 2,5 roka dozadu, 2009 to bolo. 2009? Pár mesiacov. Pár mesiacov? Cez hodno? No, hneď po pohode som môžem. Tiež. Pondel. Nie tento, ale po pohode. Vy po tých dvoch rokoch sledujete ešte vývoj na tej Kube? Občas áno, občas čo sa tak nejakým spôsobom sprostatkovaným kvôli dostane. Akurát tak, čo v podstate asi tak prejde cez tie masové médiá, pak čo je nejako povrchne zachytiteľné, ako nejde myslené nejaké dôsledky, alebo teda nesledujeme tú situáciu ešte úplne detaľne. Bo hovorí sa, že ten režim sa tam uvoľňuje. Máte z toho aj vy taký pocit? Aspoň teda podľa toho, čo sme počuli, tak áno, vraj rád, že tam urobil niektoré opatrenia, ktoré umožňujú súkromne slobodne podnikať. Ale zase na druhej strane to malo tú negatívnu stránku toho, že prepustil tam zo štátnej sféry x tisíc ľudí, teda neviem, ako to bolo. 500 tisíc, tak niečo, ktorý vlastne ako na im vyšiel istý spôsob ústretí, že môžu si nejakým iným spôsobom zarobiť. Čo si myslím, že na konečnom dôsledku a Kuba má na to obrovskú perspektívu, hlavne z toho cestovného roku, takže budú na tom podstate lepšie, ako keď by boli závislí na štátnej sfére.
Ja som si tak zamýšľala, že Fidel aj Raúl majú skoro vyše 80 rokov. Vy ste sa tak zamýšľali, že čo bude s tou klubou o pár rokov, kam to možno smeruje, keď ste to tak videli, že či vôbec napríklad demokracia je tam možná, alebo častokrát sa hovorí, že ten demokratický model možno nie je na všetky krajiny alebo štáty úplne vhodný. A čo si myslíte o Kube a demokracii na také? No to bude ťažké. Každá krajina, ktorá žila v nejakej totalite alebo v nejakom inom režime autokratickom, tak má problém dostať sa do niečoho, čo je demokracia, alebo to hlavne strašne dlho trvá. Ako je vidno, to severské krajiny u nás v Európe, tak vy asi tomu nerozumiete viac, ja som študoval, som sa geografoval ďalej, že tam to ide akoby ľahšie. U nás, ktorí sme žili v komunizme dlho, alebo v starom socializme, či čo to vlastne bolo, tak u nás to trvá 22 rokov a stále to nie je úplne v poriadku. A krajiny, kde sú tie režimy úplne boli proste brutálne autokratické, tak tam to je ešte ťažšie. A Kuba je napríklad tie arabské krajiny. Kuba je na tom tak, že tam bol ten komunizmus dlho, dlhšie u nás, či inú sa neviem, zhruba do nás to bolo, tak to dlhšie. Ale je to tam tak zažraté v tých ľuďoch, že ono sa to strašne ťažko bude prelamovať. A keď si tak možno zoberiem takú paralelu u nás, ako to bolo, tak v tom 89. tí ľudia, ktorí tomu režimu rozumeli a tí, ktorí s ním boli nejako spojení, tak trochu cúvli, ale následne tí, ktorí boli v tej euforii a prelomili to, vlastne všetci, čo robili tú revolúciu, vtedy študenti a tí, ktorí neboli študenti, ale proste nejakí disidenti a rôzni iní ľudia, tak nakoniec s tým komunistami hovorí sa, že dohodli, ale oni sa nie, že dohodli, ale v tej euforii to akože tak niektoré veci sa o nich museli naučiť. Ako bol istý človek, ktorý si volá Čalfa, komunista, ktorý si ale povedal, že musím im pomôcť, lebo my sme už proste my končíme. A naozaj im výrazne pomohlo, lebo tí ľudia nevedeli, ako funguje, čo je to faktúra, nevedeli, čo je to nejaký politický systém, nevedeli, čo je to niečo. A títo ľudia, komunisti, to všetci vedeli, tak nejak sa to muselo prebúrať, spojiť, zmixovať. A tí komunisti potom vrátili tak skryto a stále komunisti. No, tí neslobodní ľudia tu opäť nejako sa sú napríklad tí, ktorí si nevšimli november alebo kachličko. A na tej Kube to, mal som pocit, že to je podobné, že tí, ktorí teraz môžu podnikať a tí, ktorí boli napríklad pripustení z tej správy a vedia niečo, čo je s tým režimom, tak proste aj keby sa tá zmena tam nastala, tak tá úplná demokracia, alebo teda veľké pribudenie, tak je naozaj demokracii bude ťažké, pretože opäť títo ľudia, ktorí vedia, ako sa v tom pohybovať, tak sa dostanú k moci iným spôsobom, budú opäť tak, jak je to u nás. Tam proste zase sa odostanú do parlamentov, ak tým nejakým bude niekedy tak len. Čiže taký mám pocit toho, že to bude veľmi dlho trvať a veľmi ťažko, ak vôbec. Ja si myslím, že ten vývoj bude trošku podobný tomu, čo sa vlastne udialo u nás po prelome, keď vlastne sa isté skupiny dostali vďaka privatizácii k obrovským majetkom. Rozprával som sa s ľuďmi, ktorí bývajú v Miami a vraj tam už teraz sa ľudia pripravujú na to, že keď padne kastrovský režim, tak prídu na Kubu, sú to Kubanci pôvodom, ktorí vlastne istým spôsobom skúpia tam tie majetky, či už nejaké fabriky, ktoré tam ešte možno nejaké existujú, alebo prípadne hotely tam začnú stávať a podobne, čiže bude to tam podľa mňa hodne divoké. Nehovoriť o tom, že akým spôsobom to pojmú aj veľmi ich blízky susedia. Čo si myslíš, že by to nebolo až také zlé, ak by to bolo čisté? Tak niektorí z nich, ako vám ľudia svoje také, tak niektorí to budú rozkradnú a budú robiť zlé, a niektorí to podporia do podnikania a to rozbežne to dobrého. By som povedal, že rozdiel medzi Kubou, ako na tom teraz, a Československom, ako na tom bolo v 89., tak je hlavne, že na Slovensku nikdy nebolo tak zlé, ak je na Kube. V Československu vždy boli, dobre, tak boli rady na pomaranče, ale tie pomaranče boli. Bolo oblečenie, bolo školstvo, bolo zdravotníctvo, ktoré fungovalo, na rozdiel od tamtoho, ktoré funguje svojrázne. Čiže tá štartovacia situácia, tá štartovacia pozícia je tam horšia, určite ako bola tu. Na druhej strane Kuba má zase potenciál, ktorý jednak je determinovaný tým, že ten ostrov je krásny, až
že turistický ruch len čaká na to, kým sa to otvorí. Potom je to strašne blízko Spojených štátov, to je 150 km od Miami. Čiže tam je veľmi silná skupina ľudí, ktorí tam pravdepodobne budú chodiť veľmi často, ktorí teraz nemôžu oficiálne chodiť na to. Takže to je taká príležitosť rozvoja tam, len čo to spraví s tými ľuďmi, ktorí už teraz majú maličko, a keď ten systém spadne a tam nastane kapitalizmus, taký rýchly, že čo s tom prechodnom období, keď aj u nás proste nastane nejaký pokles, čo tam bude, keď tí ľudia už teraz sú dosť na hrane, tak to ja neviem, to je otázka. Že budú pokračovať asi po svojom podnikaní, prostitúcii, tak s tým to pokračujú. Možno, ľudia sú vynaliezaní, ako... Mm-hmm. Prvý najmoc, treba vynaliezať. Musím sa spýtať, že prečo je, odkedy a prečo je na Kube embargo? A čo by znamenalo pre kubánske hospodárstvo a ekonomiku, keby tam to embargo nebolo? Dobrá otázka. Embargo, ak sa nemýlim, tak je tam 62., keď bola kubánska kríza. A to embargo, to je teda embargo Spojených štátov, ktoré voči Kube uplatňujú. No a už tým, že tá vzdialenosť Kuby od Floridy je taká maličká, tak oni, tie dve krajiny sú prirodzené obchodné partnery. Aj pred revolúciou kubánskou, pred 59., tie vzťahy obchodné boli veľmi silné. Takže to embargo veľmi škodí Kube, samozrejme. A keby to embargo nebolo, tak aj na to by to vyzeralo inak. Čiže to sú zasa geopolitické záujmy, ktoré tam fungujú, lenže to je niečo, s čím Kuba ťažko niečo spraví. Takže je pomerne málo pravdepodobné, že by teraz Spojené štáty sa jednoducho prebudili a povedali si, že a tak zrušme to embargo, hej, nech sa Kubanci majú dobre. Asi nie. Ja by som možno tomu povedal, že keby nebolo embargo vlastne na tej Kube, tak Kubanci podľa mňa neboli najlepší opravári aut na svete. Čo sú v podstate, lebo musia, lebo jednoducho tam od toho 62. nebolo dovezené pre kubánske ľudí žiadne auto. To znamená, oni naozaj používajú drevené náhradné diely a podobne, čiže oni sú naozaj v tomto úplný majstri. Ešte možno taký ďalší medzi, čo som chcela k tomu podotknúť, tomu embargu je, tuším, 93. rok, kedy vlastne oni prestali obchodovať s Rusmi, kedy tam vlastne sa to komplet skončilo a to bola pre nich taká dosť veľká kríza, kedy naozaj tí ľudia nemali vôbec čo jesť. Pili tam cukrovú vodu a umývali si zuby mydlom a podobné veci, takže to bolo pre nich dosť ťažké a taký medzník, takže nie je to naozaj len o tom tovare, ale aj o tom nedostatku toho celého. Teraz datne Rusov nahradzajú vlastne Číňania, ktorí tam tiež húfne dovážajú svoje tovary. Nebudem vám hovoriť o autobuse, ktorými sme sa tam prepravovali, ktorý sme nazvali čínsku pomstu. Michal, ty si mal otázku? Ja mám mal viacej, neviem, aby by bola ešte nejaká mňa, tak na to zrušte, ale chcel som to spýtať teda, alebo tak pripomenúť jeden moment z toho filmu, kde repovali a povedali, že la nuestra moneda está por debajo del euro, akože naša mena je ešte horšie na tom ako euro. Že keby si nám potom, Peťo, aby si nezabudol, povedal k tomu konvertibilnému pesu, alebo teda rieskutný. Druhá vec, že či tá ich situácia sociálna a celková nie je spôsobená aj tým, že zleniveli, alebo teda akí sú, lebo počul som, že tí ľudia, že sú proste leniví, že sa im nechce robiť, ale neviem, že či to je ich chyba, alebo či to je chyba toho systému, lebo proste keď jeden deň nemáš čo robiť, druhý deň nemáš čo robiť, no ideš chytať aspoň tie ryby, ale tiež proste nebudeš celý deň na slnku. Tak ako je to s tými ľuďmi, s takou stížiadostivosťou alebo s tým ich voľným časom? A tretia otázka, že náboženstvo alebo vierovýznanie. Lebo som presvedčený o tom, že určite majú nejaké panenky Márie a nejakých. Toto sme videli, videl som takú sochu Ježiša, takže čo sa tam stalo s náboženstvom, ako sa tam vyzerá s ich vierovýznaním, že či tam nevzniklo nejaké proste také komunity, proste niečo, ako je to s náboženstvom? Dobre, tá prvá otázka bola aká? Dobre. Ešte predtým, ako odpoviem, prepáč ma teraz nápadlo, čo si hovorila, čo si hovorila s tými autami, tak pred istou dobou sem na Slovensku prišla jedna pani, ktorá tu bola pozvaná, jedna Kubanka aj s manželom. A no,
chvíľu som sa s nimi rozprával teda a ten manžel s úplnou vážnosťou sa ma začal pýtať, či tu niekde, v Bratislave nemáme opravovať motoriek alebo nejaký obchod s motorkami. A že jasné. Som si začal tak nejak predstavať, že však na Bajkalskej, tak tam je tá jama. Už som tam chcel poslať a potom povedal, viete, lebo ja mám doma motorku československej výroby a už som začal byť taký opatrný, že z roku 73 a že zlomila sa mi tam nejaká os. Že proste by som sa náhradný diel a pozeral, že 70. hodinom, hej, že dobre. To len to zmýšľanie, hej, že pre mňa je to úplne normálne, že niečo také sa tu musíte zohnať. Nenapadne ich, že nie, lebo to je proste už nikto to nemá. A teraz, keď PESO konvertíruje, tak na Kube fungujú dve meny, paralelne. Jedno je PESO Cubano, kubánske PESO, druhé je PESO konvertíble, konvertibilné PESO. Pripodobnite si to k tomu, čo tu bolo u nás, keď sme mali československé koruny a mali sme bony do Tuzexu. Podoba je taká, že to peso konvertibilné je možné získať len za valuty. No a vy prinesiete na Kubu eurá a vy si ich vymeníte v zmenárni presne za pesa konvertibilné. A tie pesa kubánske, oni dostávajú normálne v práci, v robote, kde pracujú. No, rozdiel je, ako sme už hovorili v tom použití, že tie kubánske pesa, tie ich normálne, národné, tak s tými sa dá platiť iba na obmedzených miestach, tam niekde. S tými konvertibilnými pesami sa dá platiť na viacerých miestach, všetky turistické veci sa platia s konvertibilnými pesami, také tie luxusnejšie tovary, ako som povedal, to všetko ide za konvertibilné pesa. Takže tam skutočne jedna za taxíkom vás bude 20 eur. Jedna noc v penzióne vás bude 20 peso z konvertibilných, čiže skoro 20 eur. Jedna noc v hosteli vás vyjde 20 až 30 peso z konvertibilnosť, čo je to, dáme tomu, že 20 až 25 eur. A teraz to porovnajte s tými platmi, vieš, ktoré tam dostajú v tej národnej mene. Takže to sú dva úplne také systémy osobitné. A potom sa pýtal. Lenivosť. Chcem sa ešte k tej mene spýtať, no. Že ideš tým taxíkom a teraz dopravdu si zahodneš, koľko to bude stať, alebo... Hej, dopravdu. Už len z tej také opatrnosti turistické, tak vždycky radšej dopravdu. A prečo potom ste sa domovali na 20 eurách? Ja, no lebo nikto ma za latejšie nezoberie. Lebo oni vedia, lebo oni to, keď sa si lhávo to bolo, hej, ale anyway. A hromadná doprava tam nefunguje? Funguje, a my sme si vlastne nikde nešli. Ale nie sú žiadne schedules, neexistujú v podstate. Aha. Tam stojí, že nevieš, kde je zastávka a nemáš jednoducho nejaký... Tam sa hovorí, že ich ďalším hobby na Kube je čakanie. Oni keď sa chcú dostať z mesta do mesta, tak funguje to tam niekoľkými spôsobmi. Jedno je, že idete peši. Ďalšia je taká, že postavíte sa na tú zastávku a čakáte. Čakáte, že možno niečo príde, nikto nevie kedy a čo vlastne príde. Či už to nebude plné z toho mesta, odkiaľ to ide predtým. A potom druhá vec je taká, že ľudia, ktorí tam majú auta, tak musia... Sú tam takí zriadenci, ktorí vlastne zastavujú auta, keď vidí, že je prázdne, tak normálne majú taký istý spôsob nariadenie. A tí ľudia to nasačkujú, musia ich odviesť do toho ďalšieho mesta, alebo teda po tej trase, po ktorej oni idú. Ale to už to je viac menej akceptované, že ľudia s tým nemajú problém. Poznám jedného chalana zo Slovenska, ktorý takto precestoval celou Kubu, tiež takto istým spôsobom stopoval. Takže tí domáci sa teda vozia tými taxíkmi, alebo chodia peši, alebo čo? To je zasa toto, že tými konvertibilnými pesami platia turisti v tých taxíkoch. A sú isté taxíky, ktoré berú len konvertibilné pesa. To sú taxíky, ktoré berú kubánske pesa, ale zoberú aj konvertibilné. Je tam trošku borda, hej? A domáci platia kubánskymi pesami tým taxíkom. Čiže to Kubánca, ten taxík nevidie toľko ako Našica, hej, toho Kubánca to vidie rádovo desiatky krát menej. Ešte treba povedať, že k tým kubánskym pesom sa na turistov vôbec nedostane. Ale to oficiálne sa dostane. Oficiálne, samozrejme. Dostane. Tak ja tak. Keď už po španielsky, tak by sme museli zvaniť v banke, tie kontakty budú normálne, ale dá sa to, ale je to strašne nevýhodné. A čo sa pýtal na tú mestskú dopravu, tak tá funguje na kubánske pesa. Takže tak sa dá dopraviť lacnejšie. A toto je taxík kubánsky, no. A tie taxíky fungujú tak, že ja vám poviem len príklad, my boli v Santiago, sme vyšli z hotela a prišiel za nami typek nejaký, že chcete taxík, my, že no, že chceme ísť do mesta. On, že počkajte chvíľku. Že dobre, tak počkal, zavolal si štyrom ľuďom a povedal, že počkajte, za chvíľu príde taxík. Tak prišlo to auto, čo ste videli vlastne na tej fotke.
A teda to bol taxík, že zavolal nejakým kamarátovi, aby nás odviezol, asi takto dohadujú všetky. Vlastne keď vedia, že je nejaký turista, ktorý sa potrebuje odviezť, tak zavolá kamušovi, že... To bolo fakt, vlastne to stalo asi na 4-3 teda po Martin Balpesa. Ale išli sme tam asi 5-6 km. Ako je možné, že v takej zlej situácii, akú majú aj v zdravotníctve, vysielajú vzdelaných zdravotných pracovníkov do okolitých krajín, napríklad na Haiti, keď bolo? To je zaujímavé, podobne ako u nás to bolo, že naše zdravotné školstvo bolo na istej úrovni, ktorá je postačujúca pre akúkoľvek zdravotnú službu, kdekoľvek inde. Že u nás po revolúcii, ja poznám také dve ženy, ktoré odišli do Rakúska a hneď ich zobrali robiť. Pretože to vzdelanie je na takej úrovni, že to stačí, že a je to dobré. Akurát potom, keď majú robiť a platy a tak, tak to je zlá. A samozrejme, že keď je niekto chodí na zdravotnú školu vo Francúzsku alebo v Anglicku a chodí na zdravotnú školu v socializáciu Československu alebo na Kube, tak to nie je úplne porovnateľné, ale ten štandard základný tam je. A oni tí lekári majú dosť na to, aby ich mohli poslať do... Ako je možné, že Michael Moore musel brať chorých Američanov na Kubu sa vyliečiť? Nemusel brať nikoho na Kubu, on ich chcel brať na Kubu. A prečo sa nevyliečili v Amerike a museli ísť na Kubu? Niektoré nemocnice na Kube pre tých ľudí, ktorí sú po hľade, sú veľmi, veľmi dobré. Pre ostatných nie. Minulé nejaké prekladli tam na Kube prieselia letiskov v nemocnici a tí ľudia zomreli, takže to je tak. Že to není úplne, že všetky nemocnice také dobré. Určite sa nájde tak. Ja by som k tomu dodal, že jednak Michael Moore je síce milý pán, ale zase trošičku demagog, možno trošku viac. A druhá vec, že presne nejak si povedal, tá úroveň tých zdravotníkov, tých ľudí je veľmi dobrá podľa toho, čo my sme tam sa s ľuďmi rozprávali. Hej. A dokonca hovorili sme s nejakými študentmi zdravotníctva, medikmi a to boli ľudia nie z Kuby, ale z ostatných ostrovov Karibik, ktorí prišli na Kubu študovať, pretože skutočne tá úroveň školstva v oblasti zdravotníctva je tam veľmi dobrá. Čo tam ale nie je, tak to sú prístroje, materiál, obvezy, gázy, takéto veci. To tam chýba. Respektíve je to dostupnejšie v klinikách, ktoré sú určené pre istú skupinu ľudí. Ja to poviem trošku ináč. Pre všeobecného obyvateľstva. Že Kuba je schopná vyslať zadarmo svojich zdravotníkov, aby pomáhali. Ano. Ponúkali po hurikáne Katrina na Floridu poslať svojich zdravotníkov, kde samotní Američania nevedeli zabezpečiť zdravotnú starostlivosť. Tam nie, je podstatné. Nie je to tak, že by nedokázali zabezpečiť samostatne. Kdekoľvek na svete, keď sa niečo stane, tak ktorákoľvek krajina tam vyšle pomoc, nie je tá krajina akákoľvek. My tiež sa tu nemáme úplne najlepšie. Napriek tomu do hociakej postihnutej krajiny vysielame ako záchranárov, tak lekárov. Na Kube je to podobné. Je to asi dosť odlišné, akože ten pomer je úplne iný. Mrčoho. Že koľko oni vyšlo zdravotníkov zo svojej krajiny pomáhať, ako my. Tak to neviem, ale vieš, že... Susedia tie štáty, takže to je tam dosť. Uvedom si ešte jednu vec, že toto nie je... Tá pomoc nie je len dobročinná pomoc, hej. To, čo robí Kuba, že posiela desiatky zdravotníkov do Venezueli, to je pravda. Na druhej strane ona za to z Venezueli dostáva ropu. Čiže on je to obchod. Je to ako všetko ostatné, je to obchod. Čiže, ale áno, ako hovoríš... Čo dostanú od Haiti? Tá úroveň zdravotníckého školstva je v slom, hej. Tá je v pohode. Horšie je to ale s tým zásobom. Ešte jednu otázku, že prečo máš Che Guevaru na tričku? Prečo? Lebo to bola tam bolo to najturistickejšie tričko, aké som nám dokázal zohnať. A šiltovku. A šiltovka tiež. Žiaden iný dôvod tam nie je. Nie. To boli proste dve veci, ktoré som sa chcel doniesť akože... Perfektné. Ja by som sa ešte vrátila k Michalovej otázke ohľadom lenivosti a náboženstva. Či by sa to dalo nejako tak stručne spolu zodpovedať? Tá lenivosť podľa mňa vyplýva naozaj z toho, že oni tam nemajú ničo robiť, keďže... Na Kube sa toho veľa asi nevyrába a naozaj tých príležitostí tam veľa nie je. Tam možno aj na niektorej tej fotke bolo vidieť, že tam jednoducho tie zametačky, čo zametajú ulice, tam ich je veľa a jednoducho, keď už je pozametané, tak oni si sadnú a pozerajú a keď nejaké 2-3 lísky padnú, tak sa tam dve vrhnú a začnú to naozaj upratovať. Čiže to je aj dôkaz toho, že naozaj tie miesta sú tam čisté a nie je tam špína, lebo naozaj tam využívajú, no možno ako kde. Dobre, tak teraz mne sa práve ten obraz z Havany zrovna vyjavil, že tak bolo, takže
naozaj tam je to naozaj o tom, že nie je tam veľa toho, čo robiť a naozaj ten život je taký spomalnejší ako my tu, keď sa porovnáme, že sme busy, máme toho veľa, stále sa niekam ponáhľame. Ono je to možno aj tým slnkom, že tie južanské národy sú troška inak nastavené, aj také veselšie a iné tu vlastne spojené. Možno ja by som to postavil na takých dvoch troch rovín. Jedna je, že je to latino kultúra, je, čiže oni sa nikdy nebudú tak stresovať, ak sa my stresujeme, budú to brať uvoľnenejšie. To prenášim sa môže vyvolávať dojem, že sú leniví, ale to by som tam nedal rovná sa. To je proste iný prístup k životu, totálne. A druhá vec, že ja by som ani nepovedal, že sú leniví. Oni sú veľmi vynaliezaví a už len prečiť v takom systéme je podľa mňa dôkazom toho, že takí sú. Príklad, išli sme v jednom taxíku, zase uvozovky, predúvozovky za, rok výroby nejakých 51 alebo koľko, inak krásne auto, akurát, že už nemal nádrž na benzín. Takže z motora išla hadička do také plastovej 5 fľaše, hej, človek držal a v tej 5 fľaši bol benzín, ne? A takto sme išli. Čiže oni sú vynaliezaví a nedokážu fakt, že z mála urobiť strašne veľa. A myslím si, že pokiaľ sa ten systém zmení, tak asi pomerne rýchlo sa dokážu adaptovať na niečo iné. To je môj osobný pocit, môžete s tým nesúhlasiť kľudne. Ale určite, keď máte 50 rokov socík a v reštaurácii máte troch ľudí, pričom jeden stojí pri dverách a otvára ich, a to je proste barňák, nie je nič luxusné. Ďalší človek sedí a keď mu idú z kuchyne povie, že má utreté nožíky, tak príde do kuchyne, zoberie dva nožíky, prinesie ich do príborníka, dá ich tam, zase sadne vedľa. Majú dve osobitné teda hajzlbaby, jedna berie peňažky a druhá podáva papier. Čiže ako, tá prezamestnanosť je tam citeľná. Čiže možno aj to je ďalšia vec, prečo Našicom prípada, že leniví sú, že nič nerobia, ale ja sú mal taký skôr pozitívny pocit, nech sa skôr. Ono to možno podobné tomu, ako za našich teda socialistických čiast, že byť nezamestnaný je istým spôsobom hamba, preto možno aj takýmto spôsobom oni sa snažia umelo zamestnávať tých ľudí. Náš čas sa pomaly kráti, ja by som vás chcela teda ešte vyzvať poslednú otázku. Áno, že prístor pre poslednú otázku. Čo s tým má Euroatlantické centrum? S tým celým tu. S Kubou? Na začiatku bolo vysvetlené, myslím si, že to nemusíme opakovať. Podujatie, ktoré hostujeme na Univerzite v rámci festivalu Jeden svet. Ja si pamätám. Môžem sa pýtať Miroko, prečo tí, ktorí sa hlásili, že chcú ísť na kúže, prečo chcú, a prečo sa niektorí hlásili, že nehlásili, že chcú. Na záver, prečo by ste chceli ísť na kúže. Komunizmus tam padne, takže sme to videli. To chýba ti to, že ste nezažila. Tu by som chcel ja nadviazať na jednou otázkou. Teda vieme, že na Kube tá úroveň života nie je nejaká vysoká, áno, je tam aj to embargo a ďalšie veci, ktoré boli spomenuté. Napriek tomu Kuba je stále aspoň v očiach turistov, alebo tí, ktorí tam tam mohli navštíviť tú krajinu, alebo ktorí tam neboli, tá Kuba je stále tak trošku idealizovaná, áno, kubánsky rum, cigári, salsa, pohoda, úsmevy na tvár, ako ste vypovedali a tak ďalej. Ja som mal možnosť raz sa rozprávať s jedným chlapikom, ktorý bol na Kube dlhší čas a on povedal, on sa strašne do Kuby zamiloval, tak ako veľa ďalších ľudí, aj turistov. A povedal, že keď raz teda Fidel odíde, síce teraz tam už je tam ten Raul, áno, ale berme to, že stále akož by neodišiel. Čiže inými slovami, keď tam padne ten socik, že Kuba už nebude Kubou. Vy, ktorí ste tam boli, bude to tak? Alebo? Určite áno. Myslím, atmosféra práve robí strašne veľa a tam tú atmosféru práve ten režim určite. Určite jedným z efektov toho, keď padne režim, bude, že sa drasticky obmedzí jej počet zamestnancov štátnych. Hej. A to sú okrem iného policajti, bezpečnostné zložky. Teraz nemáte problém v Havane ísť centrom mesta o 3. ráno, nemáte problém. Proste stále tam budú nejakí ľudia, možno nejaké decka sa tam budú hrať, alebo si budú nejaké hrať šach dokonca na ulici. A vy sa kľudne prejedete, prídete na Malekon, prídete naspäť a cítite sa bezpečne. Lebo tam proste, áno, stane sa, že turistu okradnú, stane sa, že mu zoberú kameru, stane sa to. Ale na zdravotnú sa všade, stane všade. Čiže ten pocit bezpečia je tam dosť veľký, no ak to padne a dané tie sociálne rozdiely, ktoré tam existujú, keď sa toto úplne uvoľní, tak
myslím si, že minimálne jedna vec sa stane a to, že kriminalita pôjde drasticky hore. Aspoň v tých začiatkoch určite. Takže už toto len zmení tú krajinu. No a samozrejme to povedzme. Ešte jedna otázka. Ceny, ktoré sú uvádzané, je rozdiel v cenách, ktoré sú uvádzané v tých konvertibilných piesách kubánskych? V tých konvertibilných podľa mňa tých cien až tak veľa v tých ich obchodoch nie je a v tých naopak v tých reštauráciách, tak sa mám pocit, tam sa zase na tých konvertibilných, čo sa nejak veľmi porovnávať nedá. Skôr také, že niektorí obchody len v konvertibilných, niektorí len v kubánskych a... Na tej turistiku. Ťažko, neviem, ťažko sa mi to veľmi porovnáva, lebo ty ako turista sa veľmi málo dostaneš k tým kubánskym pesám k ich používaniu. Ale úplne to je to, že... keď sme išli taxikom, tak ten taxikár nám načaržoval neviem koľko konvertibilných. A potom išli sme tam aj nejakí dvaja Kubanci, boli sa nami tu tí študenti akurát, teda respektíve jeden bol od nekrát, nevadí. V každom prípade potom nám povedali, že nás úplne overčaržol strašným spôsobom, že oni keby išli tým istým taxikom, tak platia v kubánskych pesách a mieni. Čiže určite tým, že si turista, tak ťa budú väčším spôsobom nejako zaťažovať týmto finančným vecem. Turisti platia vlastne za, no, turisti platia konvertibla za, ostatní ľudia bez zostavy. Aj zdá sa mám, neviem. 20-30 krát silnejšie, to konvertibla oproti normálne, môžem si ma predstaviť. Ono tak funguje v podstate v každej takej rozvojovej krajine, je to platné na Kube, že ono v podstate, oni si už zvykli tých turistov ako keby zdierať, že naozaj jednoducho tam zaplatíte za obed v tých konvertibilných menách 10 eur. Za jeden obed. To znamená, tam nie je vôbec lacno a vlastne človek si za tie bežné pesa nemôže kúpiť v obchode, lebo jednak nič tam nie dostane, jednak sa tým pesa nedostane, čiže naozaj tá dovolenka, čo sa týka na nejaké Grécko, je dosť draho. Keď hovoríš, že napríklad 10 eur, tak dá sa to porovnať že akože službami, že by sa to dalo vyrovnať tými službami, alebo je to skôr tak, že za 10 eur zaplatím v podstate za ní. Dostaneš rýžu, meso, fázu, klasické menu kubánske, hej? Tazujem bežnú kantínu, kdekoľvek na Slovensku za 2 eurá sa tam náješ, tak tam to máš za 8 až 10 eur. Tu je zasa, tu máš to dobrý, tak sme si našli v Havane jednu obľúbenú reštiku potom. A bola také mexicko-taliansko-kubánska, ale asi za 7 eur, ale dostali sme tam asi polku kuraťa, strašne veľa oblohy, všetko, akože krásne jedlo, aj veľmi dobre chuťovo, ešte bolo aj milý na nás, takže zase mám takú skúsenosť, že bolo to síce drahé, ale stalo to za to. Človek sa najedol a potom mohol až od ďalší deň jesť. Ja som mal taký pocit, keď som v centre Havany normálnom takom turistickom hoteli, kde som sa chodil občas nájsť, tak proste to bolo rovnako, keby som bol v centre Bratislavy, aj cenovo, aj tým, čo mi dali jesť, takže to bolo také v poriadku. Keď som sa na kraji Havany, keď sme sa niekde odviezli strašne ďalej do takých chudobných štvrtí, tak tam, keď som si dal niečo na ulici, tak to bolo úplne vlastne. Tým, že keď videl, že som turista, tak aj tak to bolo drahšie, ale tak nemyslím si, že to je nejaké akože zbieranie, tak oni z toho žijú, ako naozaj žijú z toho, že tam tí turisti chodia. Tam nechodili, tak tam nemá nikde. Viem, že o Kube by sa dalo ešte dlho rozprávať. Ja by som chcela uzavrieť túto diskusiu naozaj len stručnou otázkou, že jedna vec, čo sa vám tam najviac páčila, a ešte jednu, že čím ste sa tam vrátili. Že by som sa tam vrátil a niečo najviac sa tam páčilo, bol ten rezbudovný život, ktorý vlastne z tej Kuby nejakým spôsobom práve bol. Ja by som sa určite vrátila, nie len raz. A jednu vec je ťažko spomenúť, lebo bolo strašne veľa od toho, aký sú tam naozaj ľudia, cez celú tú atmosféru o tom, že krásne mesta, krásna príroda, všetko, také nedotknuteľné, takže ja si myslím, všeobecne som mala taký úplne veľmi dobrý pocit a celkovo človek od ťa odchádza taký ako keby iný človek trošku. Mne sa počala stará architektúra, tak 30 rokov skrý. Ale asi by som tam veľmi ani tak rád nechcel, asi to ani už možno, No ja by som sa chcel vrátiť určite, zase sa predpoklad, ktorý mi tomu povedal, ak sa bude dať. A čo sa mi páčilo, tak ak chcem povedať niečo iné ako tú prírodu, ktorú som hovoril, tak možno tú skutočnosť, že tí ľudia, ktorí žijú na Kube momentálne, tak čakajú ich zmeny. Už také alebo onaké, či budú ťažké, alebo či budú ešte ťažšie. A majú pred sebou jedno veľmi zaujímavé obdobie života. A obdobie, keď sa krajina bude meniť a keď oni budú mať šancu
tie zmeny v krajine ovplyvniť. A toto je niečo, čo sa mi veľmi páči, že ľudí trošku aj závidí, hej, to v takom, takom miernom mysle, že my už tu máme tie veci urobené, väčšinu z nich. A oni tam ich budú tvoriť. Ďakujem pekne. Náš čas vypršal, ale by som sa chcela v mene Euroatlantického centra veľmi pekne poďakovať vám, speakerom, ktorí prišli a podelili sa svoje zážitky z ciest z Kuby. Ďakujem veľmi pekne Peti, Majovi, Jakubovi, Peťovi, Reťovi. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli nás podporiť, že sme mohli s vami zdieľať naše informácie, vymieňať a pozývame vás týmto aj na kam? Budúci týždeň, v útorok o 5. diskusný klub k civilnému krízovému managementu. Čo je zase z iného súdka, ale opäť to bude zapadať do tej mozaiky diskusných klubov v neformálnom... Študentskom atmosfére. Ďakujem veľmi pekne a keď chcete, tak ešte zostaňte chvíľku, máme tu taký odkaz a na networking. Ďakujeme.